Dobre. Franko. Bajtovci. Potrebuješ zubára? Fyzioterapeuta. Prečo? Máš vyklbenú sánku. Toto je stiahnutie tvárových svalov ako charakteristický prejav radosti. Úsmev. V protisvetle a z podhľadu pôsobí priam ľudsky. Ale ty sa nikdy neusmievaš. Doktorka Elena Fotonis. Docentka Sajana Hybridána. Profesorka Mo Kriokomoro Chango Pachangová. Čo ich spája? Nízke rozlíšenie. Úsmev a úspechy v oblasti prírodných vied. Ale ty si predsa tiež úspešná. Aj bez krčov v sánke. Dnes mám online rozhovor o raketovej vede. Budem trendy mladá vedkyňa. Kde som urobil chybu? Všade? Sociálne siete môžu mať na naše životy omamný vplyv. Známe tváre internetu, influenceri majú zdanlivo všetko. Sebavedomie, úspech, finančné zabezpečenie. Dosiahnuté výzvy im na oko padajú k nohám bez námahy. Nech sa však fotky či videá influencerov zdajú byť akokoľvek autentické, je to len výsek skutočného života. Osobnosti internetu môžu byť v rôznych oblastiach skvelou inšpiráciou, ale aj nebezpečnou. Aby ostatných zaujali, môžu vykonávať aktivity na hrane morálky. Ak chcete, aby vaše dieťa sledovalo iba bezpečný obsah, vytvorte mu zoznamy vopred schválených videí. Pozastavte históriu pozerania, čo zabráni algoritmu aplikácie v odporúčaní ďalších neschválených videí. Naučte svoje deti blokovať nevhodné kanály a nahlasovať škodlivý obsah. Získajú tak väčšiu kontrolu nad vlastnými zážitkami v online priestore. Neupratovali sme minulý mesiac? Rozťahovacie štipce nepomohli, ani lepiaca páska aplikovaná po obvode lebky. Vieš, že sme tu vždy pre teba. Nech sa deje čokoľvek. Moja myseľ je v dokonalej psychickej rovnováhe. Tak prečo máš v ústach nádobku z pleťového krému? Vršil si úsmev. Hello! Čo sa ti stalo? Úsmev prekročil fyzikálne hranice? Keď niekto začne uverejňovať príspevky na sociálnych sieťach, teší sa na odozvu ostatných. Vedieť robiť lákavé fotky či svižné videá je skvelá zručnosť. Ale to, či sa obrovskému davu známych aj neznámych zapáčia, v skutočnosti nevieme nijako ovplyvniť. Poučte svoje deti, aby kvôli online odozve nikdy neuverejňovali citlivé fotografie ani nevhodné komentáre. Všetko, čo na internete zverejníte, môže už navždy zostať prístupné, aj keď to neskôr vymažete. Výzvam sociálnych médií dokážeme čeliť najlepšie, keď máme okolo seba reálnych ľudí, s ktorými máme dobré vzťahy. Bez ohľadu na to, aký máme účes, tenisky či fotky z dovolenky. Ale no tak, Iriska, budú aj iné rozhovory. Dovtedy sa ti sánka určite odsekne. Alebo ti požičia moju? Trochu si podľahla tlaku sociálnych sietí, to sa stáva. Zamrzla? Zakladám Medzinárodné združenie vedkyň bez úsmevu. Konečne rozumný nápad. Sendvič? Ozzy, ty neempatický pahltný patvor! Zamyslíme sa spolu. Aký rodič vlastne prinesie dcére s vyklbenou sánkou sendviče?